V sobotu 18. júla zahorela vatra zvrchovanosti aj nad obcov Ľubela v okrese Liptovský Mikuláš. V miestnej ovocinárskej záhrade táto oficialita pripadla tentoraz prednostovi Mestského úradu v Liptovskom Mikuláši Rudolfovi Urbanovičovi. Za znenia tónov hymny Slovenskej republiky sa prítomní na chvíľu preniesli do pamätného 17. júla 1992, kedy vtedajšia Slovenská národná rada deklarovala právo slovenského národa na seba určenie. Hlavný organizátor podujatia v Ľubeli udalosť pre 17 rokov vnímal takto. Že všetko národné, či už v Európskom parlamente alebo v Európe, je potláčané a Slováci by si mali takéto slávne dni národa, ako bolo povedané v prejavoch, naďalej pripomínať. Nie všetci účastníci podujatia ponímali oslavu až tak ako hlavný organizátor. Ja sa už od rána na to teším, ako bude tá krásna vatra horeť a aké bude tu príjemné a milé posedenie a spoznať milých a príjemných ľudí. Teším sa, že je tu hodne mladých, že ich týchto mladých prilákala nielen vatra, ale ľudská spoločnosť. Po slovensky alebo po anglicky? Tak som prvý raz a je to tu zaujímavé. Páči sa mi to. Takéto tradície treba zachovávať a treba prehovať, že sme národne ladení. Ide skôr o to, že chceme mladej generácii pripomenúť určité národné povedomie a symboliku, ktorá súvisí s históriou tohto národa. Mladá generácia dnes už zmysel vyhlasovania deklarácie len málo chápe. Mnohí nevedia ani to, že Slováci v tej dobe žili v spoločnom štáte s českým národom a vyhlásenie deklarácie bolo jedným z krokov rozpadu Československa. Či to bol krok správny alebo nie, to zhodnotia historici neskôr. Jedno je však isté, pri vatre skôr dochádza k rozcíteniu a zbližovaniu občanov. A to je dnes hlavným zmyslom podujatí tohto druhu. Z Ľubele pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.